začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj Savák. Pomôže ti jasná správa. Unimus cesty, sprav tu miesto, pre hasiča sama, on napraví to, veď dobre vieš. Sam je hrdina na... Požiarník Sam. Záchrankyňa Bessie. Sam, ja som už hasil pár požiarov vlakov. Na železničnej stanici som bol vlastne ako doma. Naozaj, pane? No, áno. Už sa neviem dočkať, kedy si ju poobzerám. Počul som, že Garrett pri renovácii urobil poriadny kus práce. No, pane, o chvíľku sme tam. Ďakujem, detko. To bolo naozaj skvelé. Tak a sme späť práve včas. Požiarník Sam dnes ráno príde na bezpečnostnú kontrolu. Pozrite, už je tu. Dobrý deň, Garrett. Ahoj, vy dvaja. Vás som tu nečakal. Práve sme sa vrátili z jazdy vlakom. Vracajú sa mi spomienky. Moje prvé požiarnické vozidlo jazdilo po tejto trati. Ešte keď bola otvorená stará baňa. To by som si rád vypočul. Tak sa poďme trochu poprechádzať. Viete, staré zásobníky uhlia bývali tamto. Zdá sa, že inšpekciu budem robiť len ja. Nechcete mi pomôcť? Áno, chceme, strýko Sam. Výborne. Najprv skontrolujeme všetky požiarne východy. A keď sme vyhladli, opekali sme si chlieb rovno na parnom kotli. To boli ale časy, čo, Norris? Čo mi pripomína, že by som mal zakúriť pod kotlom pontypanskej strely. Máte pravdu, Garrett. So mnou si nerobte starosti. Poznám to tu ako vlastnú dlaň. Zaujímalo by ma, čo je tu. Čo je toto? Bessie. Vtedy sme boli obaja oveľa mladší. Len sa na seba pozri, dievča. Aj, ty ale vyzeráš. Veliteľ Steel? Nemôžem dovoliť, aby ťa videli takúto. Strýko Sam už dokončil inšpekciu. Výborne. A teraz poďte preč. Nechceli by ste vidieť všetky tie pavučiny, všakže? Všetko je v poriadku, pane. Inšpekcia stanice dopadla na výbornú. To je ohromné. Sam, ďalšie miesto, ktoré treba skontrolovať, je horské stredisko. Máte pravdu, pane. A my radšej pôjdeme domov, James. Dobre, Sára. Vy nejdete, pane? Nie, Sam. Myslím, že tu radšej zostanem a skontrolujem všetky ventily. Áno. To je zvláštne. Na mojom zozname žiadne ventily nie sú. Dovidenia, strýko Sam. Dovidenia, veliteľ Steel. Čoskoro sa uvidíme. Áno, majte sa, deti. Ahoj! To je naozaj parádna vatra, Mus. Čo to opekáte? Niečo, čo ste ulovili v lese? Vlastne sú to klobásky, ktoré som si kúpil v Dilisinom obchode. Chcete sa pridať? Nie som proti. Vďaka, Mus, ale ja radšej budem pokračovať v kontrole. Ale nie, na stanici som si zabudol čiapku. Ale James... Ideme, Bessie! Moja drahá, čoskoro sa budeš lesknúť. Čo to je? Hej, tu nie je nič na pozeranie. Pokračujte v ceste. Choďte už, choďte. No to je požiarnícke auto. Na koľajniciach. A presne to aj je. Stará, dobrá Bessie. Moje prvé požiarnické vozidlo. Na nešťastie teraz nevyzerá najlepšie. Potrebuje len vyčistiť. A trochu vyladiť, ale som si istý, že potom bude ako nová.
Nechceli by ste mi pomôcť? To je úplne skvelý nápad. Vynikajúce, Mús. Máte pravdu. Klobásky od Dillis chutia lepšie, keď sú opečené na otvorenom ohni. A nemohli by ste vziať nejaké prázdne plynové fľaše do Pontypandy na výmenu, Garrett? Samozrejme. Môžeme ich naložiť dozadu na vlak. Tak. Fíha! Teraz vyzerá ako nová. To áno. Len škoda, že ju už nikto nepotrebuje. Tak, toto sú posledné. Čo to je? Ale nie. O nie, myslím, že potrebujeme požiarníka sama. Sám! Músové plynové fľaše sú v ohni! Odstúpte! Ak v nich zostal ešte nejaký plyn, mohli by vybuchnúť. V stredisku mám hasiaci prístroj sam. Ten nebude na tento oheň stačiť, Mus. Musíme tie fľaše ochladiť. A rýchlo. Musíme zavolať na stanicu. A to hneď. Plynové fľaše sú v ohni v horskom stredisku? Plynové fľaše sú v ohni v horskom stredisku! Musíte sa schovať za tie skaly. Tie fľaše môžu každú chvíľu vybuchnúť. Dobre, Sam. Požiarnička Morrisová, Cridlington, čo tu robíte? Máme naliehavú situáciu v horskom stredisku, pane. Musíme naložiť požiarnu techniku na Pontypanskú strelu. Ale tá je už pri stredisku, Penny. Nie. Čo teraz urobíme? No, o niečom by som vedel. Zoznámte sa s Bessie. No, teda. Tak poď. O nie. Tak poď. Teraz ma nesklam, Bessie. Tak, Bessie, teraz im ukážeme, čo dokážeš. Poďme. Záchrankyňa Bessie! Presne ako za starých čias. Juhu! Dúfam, že prídu skoro. Čo je to? To je vaše staré požiarnické vozidlo, pane. Presne tak, Sam. Zoznám sa s Bessie. Vyťahnem hadicu. Hurá! Ešte nie je koniec, Garrett. Stále ešte musíme ochladiť tie fľaše. To bol ovlások. Vďaka, Sam. Á, to je v poriadku, Mus. Ale keď budeš na budúce prenášať plynové fľaše, najprv prosím ťa zahas oheň. Áno, Sam. Výborne, dievča. Áno, len som sa trochu... Viete, pane, myslím si, že Bessie by bola výborným doplnením nášho tímu. No, myslíte? Áno, pane. Len najprv musíme urobiť jednu vec. A čo Sam? Uvidíte. Za to, že si nás prišla zachrániť, keď sme ťa potrebovali, a za to, že si zlikvidovala nebezpečný požiar, ťa vyhlasujem, Bessie, za oficiálne požiarnické vozidlo Pontypandy. Dobrá práca, Bessie. Bessie, vyzeráš úžasne. Sprav tu miesto pre hasiča sama, on napraví to, veď dobre vieš. Sam je hrdina náš.
Čo ste nestihli, nájdete už teraz na Play TV.